Vráť sa, duša moja. Zajdeme si do hory, do lesa, za ľuďmi, ktorí v lese žijú, milujú ho, ochraňujú, zveľaďujú a starajú sa o to, aby život lesa nezanikol. Za ľuďmi, pre ktorých je žitie uprostred lesnej tíšiny skutočným požehnaním a naplnením. Zajdeme si za horárom Karolom Krpalom do Žíkavy pri Topolčiankach. Do hory, to bola moja túžba od 4 rokov, keď ma zobral starý otec do hory, to bolo moje všetko. Keď idem do tej hory, vidím tie duby, tie brezy, tie cery, tak hneď mi je duša vo svojom vrúbe. A najradšej by som tam bol aj v noci, keď je krásna mesačná noc. Neviem sa vynadívať a vykochať tej prírode. Zastavíme sa v horárni na Pieskoch v Tríbečských horách, kde žije horár Anton Marko s manželkou Zdenou, ktorej povolaním je starostlivosť o lesné zvieratá. Je to taký zvláštny pocit, keď vidíte, ako tá príroda sa mení okolo vás a vlastne žijete s ňou. Musíme si zvyknúť na to, musíme trošku inak začať vnímať ten svet okolo nás a vlastne spoznala som to sama na sebe. Je to zvláštny život, no. Najdôležitejšie je zvyknúť si na tú úplnú zmenu. Zmenu, odídete z civilizácie a ste sám na svete vlastne. Musíte sa vedieť postarať o seba a vnímať to okolo seba úplne inak, ako ste to vnímali, pokiaľ ste žili medzi ľuďmi. Vtedy vnímate viac ľudí ako prírodu. Trvalo mi to dosť dlho, kým som si na to zvykla, musím sa priznať, ale postupom času ten les začal naberať úplne iné farby. A je zvláštne pozorovať prírodu, keď je neporušená ľuďmi, nie sú tu stavby, nie je tu smog, proste nič, čo by rušilo tú parádu tej hory. Hej, hora ma počuje, nič keď vetrík zašumí. V lesnom závode Topolčianky navštívime vedúceho referátu poľovníctva inžiniera Ladislava Jančoviča. Myslím si, že som jedným z tých šťastnejších ľudí, ktorých práca je zároveň aj koničkom. Môj koniček je aj mojou prácou. Každá zvier je skutočne krásna, má svoje špecifika, svoju krásu. Ale myslím si, že pre takú ušlachtilosť je mi veľmi blízka srnčia zver. Inžinier Jozef Šimon, predseda poľnohospodárskeho družstva v Nevericiach, nás zavedie do Danielej zvernice na úpeti Tríbeča. By som sa snažil, aby sa tie lesy tak nejako povznesli. Žiaľ Bohu, v poslednom období vidieť aj v tomto regióne, že sa tie lesy tak trochu ako kvária, pretože sú rôzne spoločnosti, súkromníci, urbárnici, štát, a ja neviem, aké všelijaké spoločnosti, a skôr mu uškodí, ako mu pomôžu. Dubové a bukové lesy v Tríbečskom pohorí, kam sme zavítali, sú živou a životodarnou oázou lesnej zveriny. Tríbečské pohorie sa v prvom rade odlišuje od ostatných revírov tým, že je tu veľká zvernica o výmere vyše 11 000 hektárov. Táto zvernica je jednou z najväčších zverníc v Európe, ako aj najstarších. A
toto je prvý alebo taký najvýraznejší rozdiel proti iným lokalitám. Je tu jelenia zver, sú tu muflóny, je tu srnčia, diviaky, cez zimu škodná líšky nám sem chodia. Zo začiatku nám chodili doslova do záhrady jelene na jablčka, tak sme to potom museli ohradiť, lebo veľakrát som vešala prádlo a kým som sa ja otočila, tak za mnou bol jeleň. Jelenie sme mali najviac, no a potom muflóny a diviakej, srnčej málo. Napríklad Tompinovej tam chodievalo 120, 111 kusov, len samá jelenica, sem tam bol jaký špicák vydláčiť s mamou. A keď bola ruja, tak všetky jeleni sa tam strepali. Starý Sulka hovorili, že dedo má dievky, že mládenci prídu. A na tú ruju fakt to bolo najlepšie rujovisko tam na tej strane. Genetický základ jednotlivých druhov zverí je dobrý, v niektorých prípadoch až veľmi dobrý, sú známe pomerne veľmi kvalitné trofeje jeleňov z veľkej zvernice. Áno, ja si myslím, že tá zver, ktorá tu žije, tu má vhodné podmienky. V pohorie Trypča bolo prvým miestom na Slovensku, kde bola introdukovaná muflónia zver. Bolo to na konci minulého storočia grofom Forgáčom okolo hradu Kýmeš. Ja by som išiel, keby som mohol. Ja by som išiel, keby som mohol. Muflón je nádherné, ušľachtilé zviera. Mohutný muchloní samec s rohami uzavretými do kruhu je naozaj vzácnym výtvorom živej prírody. Pôvodnou vlastou tejto divej ovce sú skalnaté pahorky Sicílie, Sardínie a Korziky. K nám sa dostali v roku 1869 zásluhou gímešského hradného pána grófa Forgáča. Ten doviezol z Talianska 150 muflónov a vysadil ich na svojom panstve v Tríbeči. To bol genetický základ chovu muflónov na Slovensku. Muflónom sa v Tríbečskom pohorí mimoriadne dobre darilo. Dokonca kvalitový parožím prekonali muflóny v pôvodnej vlasti. Pravda, ich premnožením došlo neskôr k degenerácii a bolo treba chov muflónov regenerovať dovozom kvalitných plemenných kusov z Česka. Začiatkom 90. rokov vplyvom rôznych faktorov počty zvery rapidne poklesli. Týka sa to hlavne jelenej a srnčej zvery. U muflónej zvery početnosť ako taká je v poriadku, avšak ako u muflónej, tak u všetkých druhov zvery je veľmi nepriaznivá veková pohlavná štruktúra. To znamená, že prevládajú v populácii prevládajú samičie jedince a jedince nižších vekových tried. Krásavicami Tríbečského pohoria sú hnedočervené daniele s bielými škvrnami a lopatkovými parohami. Žijú vo voľnej prírode spolu s jeleňou a srnčou zverou. Ale na úpetí Tríbeča v Nevericiach sa nachádza aj chovná plemenná danielia farma, ktorú vlastní miestne poľnohospodárske družstvo. Daniela zver je, možno povedať tak, pre tie oblasti trošku nižinné. My sme v tej nadmorskej výške približne okolo tých 250 metrov, tak to ako jej vyhovuje, lepšie ako jelenej zvery.
No a potom je to predsa len tak trošku aj taká parková ako zver. Takže z toho dôvodu a ďalšia taká záležitosť, že tieto zvieratá v priebehu druhého roku dosahujú už váhu matky to zviera, takže tá intenzita rastu je tam pomerne silnejšia ako u iných divoko žijúcich zvierat. My sme toto naše stádo doniesli z Maďarska, z tej oblasti Gyulay. Maďari sú známi chovom danielej zvery, majú jedny z najlepších. Na 85. roku sme doviezli 120 kusov samíc a nejakých 20 kusov samcov. Horami, dolami, joj, horami, dolami, hlbokými jarky, joj, hlbokými jarky. Stádo danielov na neverickej farme sa rozrástlo na 550 kusov, pretože chovatelia ich opatrujú s láskou a dlhoročnou odbornou skúsenosťou. Tá zvernica je veľká, je ohradené 170 hektárov a tak intenzívne sa využíva pre chov danielej zvery asi okolo 140, pretože treba vždy aj svojím spôsobom obnovovať tie trávne porasty, pretože je to predsa len dosť ako veľká koncentrácia zvierat. Daniele vo zvernici chovajú nielen na meso, ale aj na plemenitbu a na chovný predaj lesným správam a poľnohospodárskym družstvám. My sme počítali s tým, že budeme odchovávať materiál chovný a budeme ho distribuovať teda iným poľnohospodárskym organizáciám, pretože problémy s trávami a teda s trávnymi porastami nemali sme len my. Lesy sú nezazverené, že bude požiadavka od mnohých tých poľovných spoločností, že v skutočnosti sa bude zazverovať a čakáme na to, že budeme mať konjunktúru. Skutočným kráľom Tríbečských hôr je zubor, najmohutnejšie a najsilnejšie zviera s majestátnou bíčou šijou. Zubor a jeho príbuzný tur žili v našich lesoch odpradávna. Svedčia o tom aj dosiaľ zachované názvy viacerých lokalít. Zubrica, zuberec, zubrohlava, zubria lúka a pravdepodobne i vrch zobor nad Nitrou. V Nitrianskom hrádku sa našla kostra zubra z doby bronzovej. Postupne však zubry u nás vyhynuli úplne. Začiatkom 30. rokov sa knieža Hohenlohe pokúsil o chov zubrov u nás. Nasadil 44 kusov do javoriny vo Vysokých Tatrách, ale drsné tatranské podmienky im nevyhovovali, vyhynuli. A nie len u nás, takmer všade. Hrozilo im úplné vykynoženie, zánik druhu. Podobne ako bizónom v Amerike. V roku 1923 na prvej medzinárodnej konferencii v Paríži založili spoločnosť na záchranu zubra európskeho a zaviedli plemennú knihu zubrov. Ale skutočný efektívny chov zubrov v chránených lokalitách a zubrých zverniciach sa začal až po druhej svetovej vojne. A to predovšetkým v Poľsku v Bialovírskom pralese a v prilahlých oblastiach Bieloruska. Najmä vďaka úsiliu poľských chovateľov bol zubor zachránený a mohol byť vyčiarknutý z červenej knihy ohrozených druhov zvierat. Zubor je posledným zástupcom vyhynutých turovitých zvierat v Európe. Hori, hori, hori čierne. Ej, neraz som ja prešiel cez ne. Ej, neraz, nie dva, nie večera. Ej, ani doma nie nocoval.
Prvé zubre sa v Tríbečí znovu objavili až v roku 1957. Ich prvým opatrovateľom, ochrancom i krmičom bol horár na pieskoch Karol Krpala. Tak prvé zubre pochádzajú z Bieloruska, Berek a Beglianka. Bol som zobrať čiernej natisov, z Prievidy sme mali objednanú Tatru, čo sa to malo na tej Tatre stade prevážať. Tedy som videl prvýkrát živýho zubra, ale aj to som dobre nevidel, lebo to bolo v bedniach a diery boli len také vypílené na tých foršniach, na krížach, ako vo výške kĺbu. Tak som vedel, že to žije, že to stojí, ale že celkom presne ako to vyzerá, nie. Nakoniec ich však dopravili vlakom. Čiže to Topolčianka sme začali hospodáriť s týmito dvoma zvieratkáma. To malo 4 roky, aj jalovička, aj bíček. Druhé zubre, čo prišli z Polska, Putifár a Pumarka, tie boli v Tatrách. Putifár a Pumarka mali svadbu v Tatranskom národnom parku. Tam sa im narodil syn, bíček Silák. Odtiaľ ich previezli do novovznikajúcej zvernice v Tríbečských horách. Zvykali si ich celkom dobre, v Tatrách predsa len býva zimšie ako u nás a bola bohatá tá pôda, tam lieska, osika, rakita, dúb, cer, čiže dostatok ohryzu a to im veľmi labužilo z vás tých jarných mesiacov. Zubria zvernica je súčasťou veľkej topolčianskej zvernice. Nachádza sa v rozľahlom dubovom a bukovom lese na pomedzi obcí Žíkava, Lovce a Zlatno. Má rozlohu 27 hektárov. Začali sme hospodáriť s týmato štyrma kusáma. No a za môjho panovania sa tam už narodilo 112 kusov. Zásobovali sme zoologické záhrady s tým. Tie vyradené kusy sa vystreľovali a dávali sa preparovať pre múzeum. Zubor je spoločenské zviera. Keď sa stalo, že nám ušiel ten putifár, to bol mimoriadne dlhý bík. A keď sme ho statier prevážali do Topolčianok, tak v slovenskej Ľupči sme ho vážili. Tak mal čistej váhy 12 metrov aj 40 kg. Čiže takého býka Topolčianka sme nedopestovali, ako bol tento polský putifár. A Poliaci ho za to dali k nám, že im tam lámal ploty a robil zle. Tak mu povedali, proše pána, pôjdeš na Slovensku. Putifár bol skutočný kráľ a vládca stáda. Mal nepokojnú krv a túlavé nohy. Dvakrát prelomil ohradu a ušiel. Bol to bík historickej hodnoty, zakladateľ stáda. Tento mohutný bík dostal vznešené biblické meno podľa Siláka Putifara, veliteľa telesnej stráže egyptského faraóna. Hajtman Putifar sa stal známy tým, že jeho manželka zvádzala zajatého Jozefa a pomstila sa mu tak, že ho uvrhla do väzenia. Horička zelená, zelenaj sa, moja milá, premilená, nevydaj sa. Ja sa vydať môžem, za teba nepôjdem, za teba, ty falošník, nenazdaj sa. Horár Karol Krpala sa s láskou a oduševnením staral o zubre celé 3 desaťročia. Ja som sa v tom vyžíval, mňa to bavilo. Mne keby aj výplatu neboli dali, tak ja by som to rada robil, za to, že som to ľúbil, tú robotu. Po ňom sa na samotu k zubrom do horárne na Pieskoch nasťahoval horár Anton Marko a starostlivosť o zvieratá prevzala jeho manželka Zdena. Z začiatku som sa aj bála, to je všetko iba zvyk. Už som si tak na to zvykla, že teraz, keď príde mamina k nám, moja, ona je z toho šokovaná, že sa ja nezamknem, že čo keď mi sem niekto vlezie, alebo čo.
Skutočne musím si zaklopať, že doteraz som nemala šťastie, alebo teda nešťastie na nejakého zlého človeka a dúfam, že to bude tak aj ďalej. A prečo je niečo, čoho sa bála? Bola to tma. Keď sme sem prišli bývať, tak strašne, strašne tma tu je. Tu je hrozná tma, skrátka. Oproti tým, v meste máte neóny, ktoré vám svietia vlastne celú noc. A tu je úplná neprekonateľná tma. A deti? Tie sú v lese doma. Neboja sa ničoho. No, tie sú narodené v lese, žijú v lese. Oni tu žijú, berú to ako normálnu vec. Do školy chodia do Topolčianok. A tak úplne, no, normálne podľa mňa. Mám dcerku, tá je štvrtáčka Monika a syn ten je prvák teraz, Mirko, takže... Niekedy im cesta, ktorá má 16 kilometrov, trvá aj hodinu. No, Mirko to je taký malý, malý lesák. Pokiaľ mu ocino povie, že idú do hory, tak sa strašne teší. Je to súčasť jeho života a normálne tu žije ako kdekoľvek inde. V hlbokej doline srnka vodu pije. V hlbokej doline srnka vodu pije. Horár na ňu mierí, horár na ňu mierí, horár na ňu mierí, že si ju zastrelí. Takže tu sme už 9 rokov vlastne. 9 rokov tu žijeme a ja sa starám o zubre. Hádam 3 alebo 4 roky. Tie začiatky boli samozrejme ťažké, lebo tých zubrov tu bolo veľmi veľa. Bolo tu skoro 30 kusov. A žila som tu s nimi, ale predsa keď sa nemusíte o ne starať, tak je to úplne iné. Myslím si, že ma poznajú po hlase. Určite je to aj pachom, aj hlasom. Predsa sú so mnou každý deň, takže si zvykli. A keď je tu aj koľko ľudí a zavolám na ne, tak prídu, dôverujú mi. Zdena Marková dokonale pozná svojich zverencov po mene i podľa parsúnu, charakteru, povahy, temperamentu. Zubre, ktoré sú chované, tak všetky majú svoje mená. Z tých našich zubrov, ktoré sa chovajú tu, tie majú mená na SI, teda ako slovenské zubre. A máme tu takého 9-ročného býka, je to vodca stáda, volá sa Sizam. Potom je tu mladý bíček, ktorý má 5 rokov a volá sa Sigo. Vlanejšie teliatka, Sigmund a Silák. To sú tiež také mladé bíčky. Potom je tu stará priekopnica, Sikenica. Tá má už 15 rokov. Sisa, tá má 9 rokov. A Signora, je to taká mladá jalovička, ktorá teda tento rok by možno, že mala mať už prvé teliatko. Napríklad Silák dostal meno podľa toho, že 2 hodiny potom, ako sa narodil, už prišiel piť vodu. Samozrejme, o stádo zubrov sa musí každodenne starať, dohliadať na ne, čistiť krmoviská a krmiť. Denne sa dáva 6 kg šrotu. Už to samé o sebe je dosť. Je to jačmeň, kukurica, ovoz, keď si zoberieme ceny obilia. Potom je to seno. To potrebujú, je to dovoz, je to práca so senom. Potom ohryz. To sú konáre stromov, ktoré oni potrebujú a veľmi ľúbia kvoru stromu. Obsahuje trieslo a to majú radi. Takže aj to im dovážame umelo. Tých 40 rokov sú vlastne na jednej ploche. Tak teraz sme spravili takú vec, že sme ich dali do dvoch koridorov. My to voláme koridory. Sú v takých dvoch tých koridoroch a dva sme proste uzavreli, zrekonštruovali, vysadili sme tam rýchlo rastúce dreviny a necháme to chvíľku zavreté, aby sa im to tam proste tak obnovilo. Horička Tisová, keby sa mi chcela slobodienka vrátiť. Sú to také zvláštne zvieratá. Ja ich rešpektujem, rešpektujem ich silu, ich mohutnosť. Bránia svoje teritorium. Na ohrade máme také brvná, pevné brvná, ktoré nás oddelujú od tých zvierat. A pokiaľ dáte tú ruku do ich priestoru, tak sa snažia vám ju uderiť o to brvno. Stalo sa to už zo párkrát a nie je to hodno skúšať. Raz sa dokonca stalo, že ušiel jeden zubor, ktorý bol taký mladý a
sebavedomý 6-ročný bík, dostal sa von. Manžel je zvyknutý, že pokiaľ vystrelí do vzduchu, alebo sa robí krík, alebo nejak palicou na nich utočíte, tak oni cúvajú. Ale tento nie. Zahrabal nohami, červené oči, zafúčal a proti nemu. A bol tu taký, Ujko nám tu pomáhal cez leto, a ten zubor sa rozohnal proti nemu, zobral ho pod pazuchou, nabral ho a zvalil ho do žihlavy. Tento Ujo sa zodvihol a hovorí, že Ježiši Kriste, tuším ma aj nabral. Čiže úplne si neuvedomoval, že mohol prísť o život. Ten zubor bol tak rozčúlený. Stáva sa aj to, že zubor prerazí ohradu a ujde. Niekedy sa vráti do ohrady, inokedy nie. Smutný je koniec jedného nádejného býka, ktorého nenašli. 3 týždne ten zubor behal tu po ochrannom pásme, to je 140 hektárov. To zviera zostalo úplne plaché už. Dostal sa nám von cez nejaký otvor a helikopterov sa hľadal a všeliako. Skutočne už sme ho nenašli. A o také 2 roky niekde na poli pri Topolčanoch boli veľké kopytá vyorané, takže tam skončil svoju púť. Raz v tom čase rují, v septembri, oktobri to býva, keď sa trošku schladí, zubre sa začali byť, ovocovstvo, a skutočne ten boj bol na život a na smrť. Bili sa neuveriteľne silno a myslím, že 4 bíky boli pokope a byli sa do radu. A vtedy prerazili ohradu, byli sa ďalej, oni nevnímali, kde sú. Prerazili tú ohradu, boli vonku a my v strachu sme sledovali, že čo spravia. Dobili sa a vošli nám donútra. Bitky také bývali, že nemohol som to rozbrániť aj za 2 hodiny. Keď sa takej jenakej sile tí bíci začali byť o tú zubricu, to bola strašná pozícia tejto bitky. Nemohol som si ani ja dovoliť do voľakej blízkosti veľkej, lebo však viete, to skočí na 2, na 3 a pánete, vždy tak som volel, aby som bol bližšie pri plote, keby bolo zle, keď som bol mladší, tedy mi na ten 2-metrový plot nebolo umenie vyskočiť. Niekedy to trvá aj 2-3 dní, aj 4, podľa toho, aký je húževnatý. Je to dané povahou toho zvieraťa. Niektoré bíky ústupia, keď vidia, že teda nemajú šancu, že je to mohutnejšie zviera, väčšie, s väčšou silou. Ale niektoré sú húževnaté, sú drzé a tie skúšajú aj dlhšie. Majú rôzne povahy, tak ako aj ľudia. Oni nehľadia vtedy absolútne. Tam sú také rany, že tie rohy sú mocné a doslova prepárajú stehno, alebo takto si oni ublížia silno. Väčšinou už potom sme to riešili zdravotným odstrelom, pretože jediné, čo teda môžeme spraviť, je odstaviť to zviera, aby ho nedobili k smrti. A zdravotným odstrelom sa to vyrieši. Vyletel vták hore nad oblaky, má von peria nad všetky vtáky, nad všetko živočístvo. Vždycky je to len ten najsilnejší, ten má právo na všetky krávky v stade a na všetko potomstvo. Práve v tom čase tej rúji sa vždycky ukáže, kto je tu najmocnejší a kto má na to právo. A preto som hovorila, že keď bolo tých 30 kusov, bolo to dosť také nebezpečné, lebo v tej rúji vlastne mali sme tu 8 bíkov, ktorí majú hmotnosť okolo tých 1000 kg a ich zápas je na život a na smrť. A keď už začnú bojovať, tak nevnímajú kde. Často sa nám stalo, že nám prerazili ohradu a našli sme ich vonku na lúke. Búchajú do seba a doslova iskry lietajú vtedy. A ten najmocnejší teda mal vždycky tú strašnú robotu so všetkými tými bíkmi. Všetkých musel proste premôcť, aby mal to právo celý rok byť vodcom toho stáda. V súboji o vodcovstvo zahynul Putifarov syn Silák. V súčasnosti je najsilnejším bíkom a vodcom stáda Sizam. Je to krásny mladý bík, 9-ročný, v plnej sile. Ten je teraz vodca, ale chceli by sme,
obnoviť krv a doviezť niečo. V budúcnosti počítame s dovozom niekoľkých jedincov z obraz Polska na občerstvenie krvi. Legendárnom Putifarovi, druhým najplodnejším býkom, bol Kasprový, takisto z poľského chovu. Mali sme tu toho Kasprového, ktorý bol už teda, bol dlhé roky vodcom, ale vychoval synov, ktorí už boli tak mohutní a veľkí ako on a skutočne ho porazili. Všetci ho porazili, takže ustúpil a tak sa stiahol od stáda. Žil takým trošku samotárskym životom. Držal sa proste bokom od stáda. Išiel s nimi, ale ďalej, tak ako v odstupe. A do jedného roku sa nám tak nejak pozviechal a znovu vybojoval to prvenstvo v tom stáde. Takže znovu bol jeden rok vodcom, ale už potom ho dobili, tak ho dobili, že sme museli teda ten zdravotný odstrel spraviť, lebo mal prepáranú nohu úplne, ako keď nožíkom spravíte rez. Takže tam sa nehladí na nejaké rodinkárstvo, alebo čo. Sila víťazí, krutá sila. Je to tak, že tie zvieratá dobijú ten kus. Doslova ho prepárajú a boli sme tu svedkami aj takých krutých záberov, že bolo chore zvieratko a nebol možný odstrel, nedalo sa to vybaviť. A tie veľké bíky, tedy ich bolo myslím 7, naberali to zviera a cápali ho o zem, dovtedy, kým teda nevypustil dušu. Prežívajú iba zdraví a silní jedinci. To je ako v každej inej hierarchii zvieracej, tak aj tu. Proste iba silné a zdravé kusy majú šancu. Sanoval sa vták vtákovi, jak rahulec jastrabovi, jak rahulec jastrabovi. Ej, že mu mladý je, Karol Krpala si spomína, ako zomrel Putifar, ktorý bol preňho skoro ako vlastný brat. Tento Putifar chátral rokáma, podľa poľských papierov mal 21 rokov. A keď ten bík má tých 12-14 rokov, už sa tam prejavuje tá staroba. Tak my sme už videli na tomto Putifárovi, že teda už chátra, už dožíva. Tak sme ho chceli dať do zoologickej záhrady, že aspoň deti, aby sa ešte pozreli na neho. No ale nepovolili. A potom sa nám naskytla jedna záležitosť. Frankov synovec zo Španielska ho chcel streliť a dával nám 5000 dolárov. A naraz sa to dozvedeli v Bratislave, že raritu svetovú, že steme za judárske peniaze dať streliť. Ale my sme to z toho titulu robili, že to zviera u starobou pane. Tak nám to zastavili, Frankovho synovca sme museli odvolať. A na to o rok Putifár krásne 29. apríla uhynul. Bíkom sa skorej dá ako so zubricou a zvlášť, keď má mláďa. To viete, to je pud matky, tak ona sa bojí o to mláďatko, tak tedy by zaútočila najskorej. Tá krava je skutočne nebezpečná, keď má tela. A mali sme tu takú kravu, ktorá bola tak jedovatá, že sme nemohli zistiť ani čo má, či je to jalovička, či je to bíček. Tak ho obháňala, tak ho schovávala, že nemohli sme to zistiť, hádam, do 2 dní alebo 3. Chodili sme za ňou, pozerali a nemohli sme sa na ňu pozrieť. Najkrajšie zážitky sú z toho, keď sú malé teliatka, keď sa narodia, keď ich nájdem. Tá krávka je taká vystrašená, zároveň aj pyšná. Aj by mi ho chcela ukázať, aj sa bojí. Oni odídu od stáda
a proste schovajú sa do takej Uštiny. Kotlinky alebo tak, nie, úštinu nehľadajú. Môže to byť aj voľný priestor, len je to kryté od vetra, sa mi vidí. A je to tak, aby sme ich nevideli, doslova. A keď sa mi podarí nájsť tieto zvieratá, keď sa narodia, tak to je skutočne zážitok, lebo to teliatko ešte malinkaté, čo ja viem, narodí sa a už po dvoch hodinách vám cúpocem pred očami, takže je to taký pekný pohľad. No. Podarilo sa mi niekoľko aj záberov spraviť s nimi. Ale väčšinou, keď ich nájdem, tak hneď aj ujdu preč. Teliatka sa nám rodia tak v máji, v júni. Niekedy sa stane, že aj v auguste, to je už dosť pozdie, ale podarí sa nám ho niekedy vypiplať. A do tej rúji, do toho septembra, októbra sa starajú skutočne nevšedne o tie zvieratá, o tie maličké. Pokiaľ sa približí nejaký druhý kus k ním, tak ich odháňajú a sú schopné aj zabiť za to svoje potomstvo. Malé teliatka sa proste musia držať mimo veľkého stáda istý čas, pretože ten veľký byk neuznáva otcovstvo, ani nejaké city neprechováva k svojmu potomstvu a bol by schopný zabiť tie teliatka. Do takého týždňa sú takto sami a potom postupne sa dostávajú do stáda. Sú to také spoločenské tvory, veľmi držia spolu. Matky sa dlho starajú o svoje potomstvo, sú veľmi dobré matky. Mám taký príklad, že keď nám uhynulo malé teliatko, tak si krávka zobrala to, ktoré mala pred rokom a dodajala ho proste, starala sa o ňo ďalej. Takže oni potrebujú ten materský cit na niekom si vybiť. Teraz sme mali 2 prírastky minulý rok a tento rok čakáme 3. Je tu veterinár, ktorý má na starosti zubre. Horička Buková na 12 konárov, na 12 konárov. Ej, bodaj vyvešali tých našich beťárov, tých našich beťárov. U nás sme odchovali okolo 120 kusov, takže to sme prispeli k tomu, že to zviera bolo zachránené. Mali sme tu aj genetické vady už, pretože ono, chováme to tu 40 rokov, ale jediný zahraničný kus bol dovezený v roku 1979. Volal sa Kasprovi. No a odvtedy vlastne nebolo oživenie krvi. Putifar a tento Kasprovi, už vlastne od neho tie ďalšie zvieratá boli, lenže už aj tie sa prížili spolu. Takže už aj tam to bolo narušené, mali sme potraty a takéto veci, takže... Takže bolo nutné poľovným odstrelom znížiť stav stáda o 8 chorých a slabých kusov. Príjemné s užitočným sme spojili. Není to nejaký samovolný odstrel, je to všetko zdravotné odstrely boli. Ale s tým, že bol to poplatkové a tie peniaze, ktoré sme utržili, sme použili pre tie zubre, ktoré ostali, ktoré predpokladáme, že budú na ten ďalší chov predsa len trošku lepšie pripravené. Sú problémom, ale jednak z historického hľadiska, jednak z toho, že má ich chov opodstatnenie, sa snažíme všetkými silami o to, aby tá populácia, ktorá tu žije, zostala zachovaná. A chov zubra je veľmi nákladný a každoročne nás stojí niekoľko 100 000 korún. Časť týchto zdrojov je financovaný z vlastných zdrojov, ale v predchádzajúcich rokoch sme dostali dotáciu aj zo štátneho fondu životného prostredia. Už dlhé roky sa biológovia a zoológovia pokúšajú skrížiť zubra s hovädzím dobytkom a vyšľachtiť silný, odolný mesový hybrid. Kríženca zubra s poľským čiernostrakatým dobytkom nazvali Zubron. U nás sa hybridizáciou zubrov zaoberal tým pracovníkov katedry genetiky a plemenárskej biológie Vysokej školy poľnohospodárskej v Nitre pod vedením profesora doktora Jozefa Klimenta. Podarilo sa im dochovať 7 hybridných samcov a samíc. Na plemenárskej stanici Bíkov v Lužiankách prišli na svet 2 zubroidné mláďatá, Sára a Samara. Na tej hore listie červeneje, hej, už sa na tej hore listie červeneje, kdeže sa ten šúhaj na zimu podeje, kdeže sa ten šúhaj na zimu podeje.
Ujo Benuš zo Žíkavy vyrezal do dreveného obeliska pri bráne zubrej zvernice nápis. Človek chráň prírodu a príroda ochráni teba. Žiť v prírode a v súzvuku s prírodou je ten najprirodzenejší spôsob života. Hory a lesy od nepamäti priťahovali človeka magickým čarom tajomnosti a tichej veleby. V nich hľadal a nachádzal nielen obživu a prácu, ale aj útočište a ochranu pred nepriateľom. Do hory sa utiekal vždy, keď mu bolo zle a ťažko. Keď potreboval skrýšu, útechu, pokoj i samotu. Koľko len máme piesní, básni, povestí, báji i rozprávok, v ktorých sa náš človek vyznáva z lásky k hore, horičke. Očistnú a umravňujúcu silu hory, jej uzdraviteľskú schopnosť vyspieval aj Hviezdoslav v Hájnikovej žene. Čo mrcha svet v nás kvári zmarí, zrak jeho urknul, zmámila lož, ohlušila presila, vy k žitiu privediete zas. Vzkriesite, zotavíte, z jatrivých vyliečite rán, vopravdu priamom bratskom cite, otvoriac srdce do Korán. Kto dokáže pochopiť a precítiť krásu prírody, ten dokáže naplniť svoj život skutočnou krásou. A či je to jar, keď tie lístky sú najkrajšie zelené, vtedy je, hádam, najkrajšie obdobie v lese. Je všetko také krásne, bledé, prebudza sa, všetko to okolo vás štebocie a zobudza vás spev vtákov a nič iné. Proste žiadne auto, žiaden hrmot, len ten spev vtákov je tu. Potom je to leto, keď všetko kvitne, tie lúky sú zakvitnuté, voňavé, doslova ako keby ste do Božej lekárne vošli. Tak to je tiež skutočne paráda. Na jeseň zase tá farba jesene šuští, pod nohami vám šuští lístie a také krásne ticho. A to ticho cez zimu je neuveriteľné, to až vás pridúša. V meste nikdy nemôžete precítiť tú krásnu belovú snehu ako v lese. No.